s nami. A ak náhodou bývate v bytovke, možno sa mnohí pýtate, či sú náklady za spoločné priestory rozrátané medzi susedmi spravodlivo a ako by to malo fungovať, ako to funguje, sa už porozprávame s Miroslavom Kantnerom zo Združenia pre lepšiu správu bytových domov. Dobré ráno, vítajte v Teleráne. Môžeme si rovno dať také dva príklady. Rodina, ktorá býva na prízemí, teda nevyužíva výťah, ale potom je tam napríklad aj pani, ktorá má 4 psíčkov, každú chvíľu ich chodí venčiť hore-dole, čiže ten výťah ako keby nadužíva. Kto má platiť, kto nemá platiť za ten výťah? Predovšetkým je potrebné si uvedomiť, že výťah je vo vlastníctve, čiže je to majetkom všetkých vlastníkov. A s tým sú spojené aj náklady, či už na jeho opravu, na jeho servis a mimo jeho samotnej prevádzky, pričom pod prevádzku je možné započítať iba a výhradne náklady na energie, čiže náklady v tomto prípade na elektrickú energiu. Všetky ostatné náklady, ktoré sa spájajú s výťahom, musia byť hradené z fondu oprav, pretože ide o vlastníctvo. Čiže sa skladá vlastne každý na to. Presne tak. Či ho využíva viac alebo menej? Podľa svojho spoluvlastníckeho podielu sa hradia náklady na tento majetok. A pokiaľ ide o užívanie výťahu, ja viem, že je okolo toho neraz veľká búrka v bytových domoch. Pravda je však taká, že i takéto používanie výťahu sa dá uvažovať o nákladoch v zlomkoch centov za jedno použitie. A okolo výťahov sa zbytočná fatamorgana vytvorila, pretože jednak nie je pravdou, že zásadne členovia rodiny používajú výťah trojnásobne oproti napríklad jednoosobovému bytu. A v neposlednom rade je potrebné si uvedomiť, že tieto náklady sa mimoriadne ťažko zistujú presne. Pretože pokiaľ napríklad nemáte na tú elektrickú energiu ani osobitný merač, ktorým by ste merali len samotný výťah, tak vy ani konkrétnu spotrebu výťahu neviete napočítať. Kto má na starosti rozrátanie nákladov za celú bytovku? Akým kľúčom sa na to ide? Na starosti to má správca alebo spoločenstvo vlastníkov ako jediné dve možné formy výkonu správy v bytových domoch. A kľúč je v zásade taký, aký si ho učili vlastníci. Je vynikajúce, keď vlastníci ešte predtým, ako o takejto záležitosti pre nich dôležité rozhodujú, aby mali dostatok informácií, o čom vôbec rozhodujú. Spôsob rozpočítavania na osobomesiaci je síce na Slovensku ešte stále pomerne bežný, je ale potrebné si uvedomiť, že je to relikvia z hlbokej minulosti, kedy počet bývajúcich osôb v byte bolo starostlivo vedených a nebola velikánska šanca dostať sa k tomu, že v byte bývajú utajené osoby. Dnes je to naprosto bežná prax, kedy si najmä vlastník, ktorý prenajíma byt, hrdo oznamuje správcovi, že ide o jednu osobu a pritom vieme neraz, že ten byt dobývajú 4 nájomníci. Čiže ak chápeme správne, tak mesiac je v podstate, že koľko ľudí je v danom byte za ten mesiac, ako využívajú tie energie. Hej. Tu je ale potrebné povedať tomuto najzásadnejšie, že tento inštitút, keď ho tak nazveme, rozpočítavania nemá vôbec žiadnu oporu v žiadnom platnom právnom predpise. A pokiaľ nie je dostatočne zachytený v samotnej zmluve o výkone správy alebo zmluve o spoločenstve, tak rozpočítavanie týmto spôsobom narazí a môže naraziť na veľmi vážne prekážky, pretože nie je napríklad mnohokrát ani v týchto zmluvách určené, čo je to bývať v byte, aká osoba sa už chápe za osobu, ktorá v byte býva. Čiže napríklad, ak niekto pracuje štandardne v zahraničí a domov sa vracia iba na víkend, či táto osoba sa má považovať za plnohodnotnú osobu, alebo niekto, to tu bola otázka, niekto vlastní 4 psov. To ešte neznamená, že s každým ide zvlášť na prechádzku, samozrejme. A žiaľ Bohu, neraz sme svedkami toho, že do týchto osobomesiacov mnohí vlastníci odsúhlasia aj tzv. Psomesiace. Práve z toho titulu, že pes chodí po výťahu. Ešte treba bicyklomesiace a kočikomesiace vytvoriť. Pritom týmto istým vlastníkom neprekáža, že je veľmi vážny rozdiel, či výťah ide do 12. poschodia, alebo napríklad do 1. poschodia. No dobre, myslím, že tu sa točíme akože v takom začarovanom kruhu. A teda, že či existuje nejaká možnosť, aby sa to rozrátalo spravodlivo, alebo teda možno nejakým meraním, čipmi napríklad vchodových dverí a vo výťahoch, že kto ako čo využíva. Bolo by výborné, ak by taká možnosť, ako ste spomenuli napríklad čipmi, bola použiteľná. Ona sa dá v bytovom dome použiť. Tie čipy na výťahy naozaj existujú, nie je to problém. Problém je s vyhodnocovaním,
kedy náklady na to vyhodnotenie môžu prevýšiť samotné náklady, ktoré sa majú na základe toho rozpočítavať. To je v prvom rade a v druhom rade, už som povedal, je mimoriadne veľmi ťažké, naozaj veľmi ťažké robiť napríklad kontrolu počtu osôb. Pretože neviete, čo budete počítať. Vidličky, topánky, postele, skrine. Keď máte prísť na kontrolu k vlastníkovi, ktorý nahlásil jednu osobu, naozaj je problematické, čo vlastne u neho chcete skontrolovať. Odriadnúť od toho, že takúto možnosť podľa momentálne platného žiadneho právneho predpisu nemáte. Čiže ako ste povedali, je to vlastne teraz ako keby taká trošku nafúknutá téma a vlastne nejde až o taký zásadný problém pre vlastníkov bytov. Môže ísť, ak sa do výťahov započítava mnohokrát, žiaľ Bohu nešťastne aj náklady na opravu alebo na servis, vtedy náklady na to stúpajú. Bratislava je známa množstevným zberom odpadu, čiže v Bratislave sa to týka osobom mesiace sú viazané neraz aj na odpady. Ale je dôležité na tú otázku, čo si položil predtým, či existuje spravodlivá možnosť, no žiaľ Bohu, neexistuje. Môžeme sa k nej len priblížiť na základe dobrej komunikácie so skúseným správcom alebo s dobrým predsedom spoločenstva. A zrejme záleží aj na tých susedoch, aká partia sa zíde a čo si odsúhlasia v rámci bytovej schôdze. Ďakujeme veľmi pekne za informácie. Ďakujeme. Našli sme možno východ z toho začarovaného kolečka, či ani nie? Je to zrejme všetko iba o ľuďoch, áno, ako vždy. Samozrejme, presne tak. Je to o tej dohode, ako aj pán Kantner povedal. Ale poďme sa venovať ďalšej téme, pretože veľká úroda